Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s devinovým batchatom na mape Tundra. Nie som dobrý jazdec týchto zásobníkových tankov, pretože som sa vrátil do tejto hry asi po dvojročnej pauze a toto je, dá sa povedať, prvá moja inštancia, kedy ja sa stretávam s nejakým mediákom, ktorý by mal zásobník, predtým som mal všetko nezásobníkové tanky proste. Takže hej, pravdepodobne moje rozhodnutia a moje umiestnenia tanku na začiatku betlu nie sú tie veci, ktoré by ste chceli tohoto videa odniesť, ale poďme sa rozprávať na tie podstatné veci. Idem sem, pretože si myslím, že sa sem dostanem proste bez spotu, alebo aj keď sa spotnem, budem v bezpečí voči arty a budem na mieste, ktoré je asi 5 metrov od toho, že by som mohol piknúť na nepriateľa. A preto som tu, som stále nespotnutý a čakám na svoju obeť. Nech sa páči, tu je moja obeť. T-54. Vybieham, mierim, nestrieľam hneď, proste strieľam v momente, kedy viem, že trafím to, čo chcem, a druhýkrát trafím znovu to, čo chcem. Ten tank má v tom mieste svoju nádrž. Nádrž má 45% šancu na to, že príjme poškodenie. Tých ostatných 55% znamená, že jednoducho strelíte ho síce do nádrže, ale nádrž nedostane damage. Tomu sa hovorí saving throw, je to mechanika v tej hre, ktorú má každý modul, a dokonca aj crew members používajú túto mechaniku. No ale to si necháme na iné video. Znamená to to, že keď ho strelím do nádrže, mám 45% šancu, že mu ju poškodím. Keď ho strelím dvakrát do nádrže s týmto dielom, mal by som mu ju zničiť, pokiaľ oba kráty ho poškodím. Zničenie nádrže znamená zapálenie. To sa stalo práve teraz, to sme práve teraz videli, preto začal horeť. Takže poznajte hitboxy tankov, môže sa vám to hodiť, pretože dostanete z toho bonusový damage, ktorý bude mať následok toho, že ten tank zomre skôr, alebo jednoducho vyhráte celú mapu dokonca. No a potom majte znalosti aj možno veci, čo dokáže váš tank, pretože to som práve teraz využil na to, aby som sa dostal na tento kopec. A videli ste, že to Eručko totálne netušilo, čo sa deje. No ale to Eručko nebol až taký idiot. Keď chcete vedieť, kto je idiot, pozerajte sa na ten replay ďalej. Áno. Videli ste, ako pri RUčku mi zasvietila žiarovka. Tá žiarovka znovu nezasvietila. Tá žiarovka stále nesvieti. Prečo? Pretože som stále spotnutý. Nedespotol som sa kvôli kríkom, som príliš blízko na to, aby som sa despotol. Pozerám sa na scout tank, proste, ktorý má pravdepodobne hodne dobrý view range. No ale ten hráč toho tanku nemá moc dobrý view range. On ma vôbec nevidí. Ja stále mi nezasvietila žiarovka, ja som stále na spote. On vôbec o mne nevie, on vôbec netuší. Takže nielen poznať tanky, ale aj pozerať sa na to, čo sa deje pred vami proste. To sú najpodstatnejšie veci gameplayu. Failím z toho aj ja. Failím z toho práve v tomto momente. Neviem, že to je zásobník. Myslel som, že to je obyčajný tank, čo do mňa strelil. Netušil som, že ma práve strieľa zásobník. Nemal som tam tak agresívne píknuť, stálo ma to život. Keby som si bol ja zase pozrel tú mapu a zistil, že dobre, je tam zásobník. Zomrem tam, nejdem tam, tak by som to mohol zahrať oveľa lepšie. A o tom bolo toto video. Dávajte pozor na to, čo sa deje okolo vás a učte sa nové veci o tých tankoch, budú sa vám hodiť. Ďakujem za to, že ste sa tu zastavili, prajem vám príjemný deň, príjemný večer a dúfam, že som pomohol. Dajte like tomuto videu, budem veľmi potešený. Majte sa. A peace!